Prezident Peter Pellegrini už vo svojom prvom príhovore jasne podotkol, že chce ľudí spájať a odbúrať akúkoľvek nenávisť medzi dvomi tábormi, ako sú ľavica a pravica. Žiaľ, prezidentke Zuzane Čaputovej sa to nepodarilo. Pellegrini poukázal, že národné štátne záujmy budú dôležitejšie ako potlesk celebrít, oslovanie médií či pochvala od svetových lídrov. Aj týmto poukázal na prísediacu bývalú hlavu štátu, ktorá sa viac venovala politike zahraničnej ako Slovákom. Pellegrini tak na rozlúčku prezidentke jasne poukázal, že základom hodnôt na Slovensku je vnímať občanov Slovenska ako zahraničnú politiku. Národno-štátne záujmy Slovenskej republiky budú pre mňa dôležitejšie ako potlesk celebrít, oslovovanie médií či pochvala od svetových lídrov. Tento odkaz je samozrejme jasne poukázaný na Zuzanu Čaputovú. Chcem vám slúbiť, že budem spájať Slovensko, na ktorom spoločne žijú ľudia rôznych národností, vierovyznania, svetonázoru, orientácie či rasy. Budem hľadať cesty, ako dať všetkým ľuďom pocit súdržného spoločenstva, ktoré dokáže ťahať za jeden povraz a posúva svoju vlasť v lepšej budúcnosti. Národno-štátne záujmy Slovenskej republiky budú pre mňa dôležitejšie ako potlesk celebrít, oslavovanie médií či pochvala od svetových lídrov. Sebavedomé a hrdé Slovensko, ľudia, národ a štát budú u mňa vždy na prvom mieste. Slovensko je, bolo a ostane pevnou súčasťou Európskej únie i Severoatlantickej aliancie. Ale nebude sa v nich nikdy báť hovoriť svojim suverénnym hlasom. Budem pracovať aj na zdravých vzťahoch so všetkými našimi susedmi. S českým národom sme prepojení doslova rodinnými väzbami. S úctou hľadíme na Poľsko, ktoré dalo svetu veľkého pápeža. Rakúsku nikdy nezabudneme, že bolo pre mnohých ľudí útočiskom v čase neslobody a s Maďarskom sme stáročia kráčali spolu spoločnými dejinami. A Ukrajine chceme pomôcť, aby sa mohla tešiť zo spravodlivého mieru a následnej obnovy. Budem sa usilovať o vytvorenie silného a starostlivého štátu, ktorého centrom pozornosti je človek od narodenia až po jeho dôstojnú starobu. Štátu, ktorý stojí na princípe sociálnej spravodlivosti a ktorý dokáže pomôcť všetkým, ktorí jeho pomoc potrebujú. Budem sa usilovať o politiku, v ktorej panuje základná kultúra, úcta a dôstojnosť. Politika, v ktorej nerozhoduje, kto hlasnejšie kričí, alebo kto čím viac urazí politického protivníka, ale kde rozhoduje schopnosť pracovať pre ľudí a hlavne plniť svoje sľuby. Budem ponúkať prezidentský palác ako miesto, kde sa môže rodiť dlhodobá vízia Slovenska, kde sa môžu stretnúť za jedným stolom aj znepriateľené politické strany, aj skutoční odborníci, aby spoločne diskutovali o vízii nie na jedno volebné obdobie, ale na 10 ročia dopredu. A budem aktívne ponúkať víziu zjednoteného a súdržného národa, ktorý sa dokáže spojiť pre spoločný cieľ a ktorý v tejto jednote dokáže aj uspieť v porovnaní s najúspešnejšími krajinami sveta. Ponúkam víziu pokojného a dôstojného života všetkých ľudí na Slovensku. Toto je môj celý sľub prezidenta. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.